Každý z nás máme rôznu cestu a rôzny cieľ. Niekto chce zadovážiť bohatstvo vo forme peňazí a majetku. My chceme zadovážiť bohatstvo v pamiatke, v kultúre a v tradíciách, aby sa zachovalo to, čo nám tu naši predkovia zanechali. A to, že si niekto mýli našu cestu, že jeho cestou je len a len jeho problém. Ale naša cesta je cesta pamiatky, úcty, rešpektu, pokory, histórie, tradícií a kultúry. Chceme zanechať to, čo naši predkovia nám tu zanechali krvou vydobité. A buď budeš naše kroky nasledovať, alebo chod si svojou cestou.